Marian, vždy, keď sa ti niečo rozbije, tak to zamrzí. No, niekedy je škoda, niekedy nie, ale tak zamrzí to, tak dajme tomu, že je škoda. Dobre, tak toto človeka zamrzí. Tak poď. Tak ako keď spadne z motorky. Tak toto nebolo pekné. Tak to bol úder pod pás. Toto Vlado, toto Vlado. On nespadol z motorky. On sa iba zle oprel. Ale Marianovi nedal prednosť taxikár. To je veľký rozdiel. On nespadol len tak. A teraz sa všetci pozdravme. Mikrospanok zrazu. Nie, nie, nie. A potom vyšla pani a hovorí, nemôžem sa s vami odfotiť. Jako... A zo mňa striekala krv. Už samozrejme, len sa dám do poriadku, hneď som pri vás. Len sa prepudruje. Ja, že si priláhla na asfalt. Že sme spadli spolu. Tam došiel lekár, aby som neodpadol. Čiže som zistil, že ti klesne tlak vtedy. To si všimol, že keď sa niečo stane, ti klesne tlak. No ty, jasne. Že... Lebo už odchádzaš. Som chvíľ, že ja už zomriem, že už ťa nikdy neuvidím. A že mi bude smutno. A potom mi povedal, že mi nič nie je. Hovorím si, no tak dobre. Okay, no. Tak nič.